Čaute, vítajte pri ďalšom Travel Podcaste. Ja som veľmi rada, že ste si nás opäť zapli, naladili a môžem povedať, že dnešná edícia bude veľmi špeciálna. Ja sa teším, pretože pre mňa je to podľa mňa, že stretnutie so start Legendou, lebo je u nás Juro Oravec. Čau, vítaj Juro. Čaute, moji milí, ďakujem pekne za pozvanie do tejto relácie pre všetkých skutočných followerov a fanúšikov Started a Gourmet a ďakujem slečne, že ma pozvala. Takto pred Vianocami dúfam, že na konci relácie sa ukáže naha s osobíkom na hlavu. Strašne sa teším na tento podcast. Dobre, poďme začať trošku tak akože logicky, rozumne, hej, nech teda... presne tak, ale trošku vážne, lebo... Dám si to... vánkuš, tým... jak to robia baví, cez s vánkušou počúvam. <laughs> jak potrebuješ, daj si vánkuš. Uh, počuj, Europe, odkiaľ si teraz prišiel, teraz akože k nám do štúdia? Uh, momentálne som letel z Ukrajiny, letel som vlastne Odesa, Kiev, Kievu, Praha a z Prahy som išiel vlakom, lebo tam nekontrolujú. Vy, čo nemáte testy na COVID a karanténu nechcete absolvovať, tak chodite vlákom alebo na bicykli, alebo kajakom. ale vlákom je to super. Dobre, takže môžem povedať, že zo zahraničia a ale. to je aj dôvod, že vlastne, alebo teda časť, kam si zmizol, že Juro Oravec zmizol do zahraničia? Vieš čo, Juro Oravec je strašne zvláštna osoba, celý život sa vyvíja rôznymi smermi, rôznymi štýlmi a celý život nejakým spôsobom som tak hlúpo možno, hľadal sám seba a ani v tejto fázi životnej neviem, či som sa našiel, či som našiel to svoje životné šťastie, ale momentálne som spokojný tak, jak žijem a po tých rokoch a nociach prebdených v tomto meste s ľuďmi, s so oznámymi, s kamarátmi som rád, že jednoducho som znova sa zobral a proste odišiel preč, lebo každý povie, ty si bol hen tam a ty si bol tam a ty si bol obrať lebonom v medzilaborciách a ty si bol v za drevo. Ale nateší sa proste ráno zobudiť, umyť si zuby a opachnúť si tvár vodou a pozrieť sa do zrkadla a povedať si, že proste idem. Idem proste preč od všetkého, od všetkých a ten život začne mať úplný zmysel a význam. Hej. Kedy si ty vlastne odišiel? A... Prvýkrát? Uh -huh. Prvýkrát som odišiel v 19 rokoch. <laughs> To som odišiel z domu do sveta a potom som sa vrátil na Slovensko, čo aj lutujem, aj nelutujem, všetko má svoje výhody a nevýhody samozrejme a naučil som sa hlavne posledné roky byť o pokorný človek a hlavne vyrovnať sa s vecami z minulosti a príjmuť ich, lebo keď človek jednoducho sa stále utápa v niečom, rozoberá to, trápi sa z toho, tak jednoducho ho to zožere, hej. Mm -hmm. A všetky veci, čo sa mi stali v živote doteraz, alebo aj čo som urobil, aj druhým ľuďom zlé. Keď som spomínal, že tú špinu a tú krv človek nezmie z tých rúk, tak jednoducho uh, musí to príjmuť a musí sa naučiť s tým žiť. A pokiaľ sa s tým človek naučí žiť, tak jednoducho stane sa spokojnejší a šťastnejší vo svojom vnútri sám. Dobre, ty si v tých 19 odišiel do Londýna, či Áno, do Anglické no. si odišiel, do, prišiel si sem a asi si, si začal chcel rozbehnúť vlastný biznis. Uh, to nebolo úplne, že hneď, to by bolo na strašne dlhú genézu, to by som preskočil. Ja som sa vrátil kvôli iným veciam, boli to zdravotné veci a chcel som si vždy splniť sen, robiť niečo, čo ma proste baví, ten street food ma proste naplnil. Ja si myslím, to som už povedal vo veľa rozhovoroch, že ja som chytil tú éru burgerov Dva roky potom, jak začala, uh -huh, zviezol uh -huh. som sa na tej najlepšej vlne, môžem povedať. Uh -huh. Stal som sa vďaka nej známy, populárny. Ľudia ma stretávajú naozaj v Prahe, v Bratislave, v, v rôznych kútach Slovenska, aj v Čechách. Že vy ste Juro vy ste Gourmeda, vy ste Kramare Burgers. Bolo to niečo, čo proste som predtým nepoznal. Že ľudia sa so mnou chcú odfotiť, rozprávať, chcú byť v mojej prítomnosti. Bolo to veľmi milé, ale bolo to vďaka zásluhov toho, že každý, kto si pozrel videa buď o gourmeda, mm -hmm. alebo pozrel si stránku Kramare Burgers, našiel samého seba v tých videách, že bol to len obyčajný chalanisko z paneláku, ktorý si chcel splniť sen. Nič viac, nič menej. Hovoril... No dobre, a toto to bolo také akože peak high toho, proste mal si akože dobrý biznis, mal si Gourmet To hey, nebolo, ja čo... že peak high, to ja už som bol na dôchodku. No to, že <laughs> akože, potom si sa rozhodol, že teda skončíš, ako keby vieš v tom najlepšom, že aj v tých videách proste ľudia sa, oni ťa milovali, že rali, doteraz teraz nám proste ja spravil jednu chybu, všetko doreči, pardon, Jasné. čo som si neuvedomil na začiatku toho, čo som spravil. Tým, jak som vlastne natočil Burger týždňa na video, no. tak stal sa z toho nejaký fenomén, nejaký hype a ľudia, followery, rozhovory, Markiza, neviem čo všetko a tak ďalej, tele ráno a ten druhý človek, ktorý by tam mal stať namiesto mňa, nebol, lebo ľudia chceli mňa. Uh -huh, uh -huh. A tí ľudia reálne keby som tam stojil, dneska, by ma zožrali. Teraz mám 32 rokov, vyzerám na 40 A keby si teraz prídem po tom období, ešte stále čo tam robím, tak vyzerám na 50. Uh -huh, uh -huh. A jednoducho tí ľudia tam prišli za mnou, chceli tú emóciu, chceli tú srandu, chceli to vtipkovanie. Samozrejme, mňa ja to baglo, mňa to tešilo. A potom som prišiel domov e, za priateľkou a jednoducho už doma som bol ticho. Čo uh -huh, uh -huh, a už som bol uh -huh. tak uh, unavený z tých ľudí a z tých osudov a z tých príbehov, že mi každý chcel povedať a porozprávať sa jednoducho za čo som bol samozrejme nesmierne rád, lebo som spoznal veľmi veľa zaujímavých ľudí a rôznych osud a príbehov ľudských, ako ľudia zmýšľajú, ako rozmýšľajú, ako podvádzajú priateľky, ako fungujú a tak ďalej a tak ďalej. A jednoducho som si povedal, že mm -hmm. tu budem stať proste do, do konca života pred tou nemocnicou a budem mať ten obraz toho burgra, toho jedného druhého auta, čo mi tu kmitá, prší, sneží, mlaje. Mm -hmm. Hovorím si, že OK, spomínal som si sen, bavilo ma to. Ja som si to užil. Ja som si tú éru užil a všetci, aj keď niekde prídem, teda, nie je to veľa miest, kde mám nejakých kamarátov, čo mi ostali, tak, Jurino, you know, urob burger alebo urob nejaké miesto, tak, urobím ho rád, hej. Či by som sa ešte niekedy dokázal postaviť pred ľudí a robiť burgre? Určite áno, ale nie určite každý deň, lebo jednoducho naozaj stá tam niekoľko hodín, predávať to, Robiť ľuďom tú show, robiť ľuďom tú radosť, ten pocit z toho jedla, ktorý vlastne oni tam chceli mať. Za čo som ja bol vďačný, za čo zaplatili a dali tringelty. Tak jednoducho, to sa nedá. Mm -hmm. A vlastne, kebyž tam nestojím ja v tom burgri, tak, tak tí to... ľudia proste mm -hmm. tam nedojdu. A to som spravil chybu, že som vlastne postavil celý ten biznis na tej svojej tvári, na tom svojom facey. A jednoducho, uvedomil som si, že tí ľudia sú šťastní ja som šťastný bol do určitej chvíle aj miery, aj pokiaľ som zarobil z toho tie peniaze vytúžené, o ktorých sa mi fakt nesnívalo, že zarobiť reálne z toho. A jednoducho som si povedal, že je čas odísť. Čiže z tohto osudzujem, že teraz už v gastre nepôsobíš? Momentálne v gastre nepôsobím produktívne, to znamená, že nevarím každý deň, varím len doma. Veľmi rád, varím vynimočne na nejakých narodinových oslavách alebo vyslovene, keď si ma niekto zavolá domov, vyslovene, že mi napíše na Instagram, alebo na Facebookový profil, že má napríklad 30 alebo 40 alebo bol to nejaký môj follower alebo fanúšik alebo dokonca zákazník, ktorý ku mne chodieval roky, že prosím ťa, robíš, nedošlo by si spraviť, uh, urobím to rád. Nerobím to kvôli peniazom. Uh, nie, nerobím, samozrejme. nerobím to zadarmo, robím to za peniaze. predsa len treba z niečoho platiť. Koľko účny. si môžeš vypýtať, sa to, keď ti niekto takto ti volá na oslavu? A, tak záleží, čo ponúkajú, vieš. A pokiaľ... <laughs> pokiaľ sú tam nejaké benefity, ako pekné dievčatá. <laughs> pekné dievčatá ani nie, tých dievčat bolo veľmi veľa za tveru burgra a vtedy som si aj uvedomil, že čo spraví kvázi pár tisíc lajkov alebo pár tisíc followov alebo videní a potom aj ten muž by som povedal inak pozera na tie ženy, ktoré sa mu tam chodia podhadzovať alebo my počkáme, kým vy zatvoríte, a však my vám pomôžeme. A až človeku to je Bobé alebo tam prídu priateľky s priateľmi do burgera a potom prídeme domov. A ja som prišiel domov v noci, keď som zatvoril a upratal a ich priateľky mi píšu, tak to bolo také zákon vtipné, hej, že človek potom aj tak úplne sa pozera na tie ženy a do tej chvíle, čo som ja mal burger, som mal veľa žien, za čo som vďačný a momentálne som rád za tú jednu, čo mám a som rád, že je, lebo s takým tom, jak som ja, by asi žiadna nevydržala žiť. Dobre, mm. takže, čo, čo ponúkajú? Akože za čo teda chodíš, na aké peniaze chodíš jo, variť na ako konkrétnu cifru? No daj, skús. Vieš čo, za euro. <laughs> ne, nepomení to, to je proste vec uh, dohody, to je vec uh, človeka, to mm -hmm. je vec o tom, povedem, ty by si mi napísala, ja by som ti už neodpísal, by som ti poslal voicemail a aby sme si nejak premenili kontakty alebo nejakých pár správ, aby sme si zavolali a je to o tom feelingu. Mm -hmm. Hej, uh, teraz mi možno aj doplaču. Mali sme fanušika z Oravy, Lubaštita, neviem, je som ľahká a bol to Chalanisko, ležal na onkologii a jednoducho mi napísal, že nemôže odísť a že by sme mu mali doniesť burger, že či to spravíme, tak som tam došiel a som sa chvíľku cítil vonku, ako by rozboril a jednoducho ten chlapec bol šťastný za ten burger, že som ho donesol, boráčne nás vidí, že sa stotožňujú s tou situáciou, s tým chalaninskou, čo tam točí to meso a jednoducho ľúbko mal svadbu v lete a tá choroba zákerná ho proste skorla, vieš. A vždy, keď idem cestu Oravu alebo keď si tú cestu, tak tam je nedá ten venec a potom si povie, že obyčajný chalaninskou zvyklenku z paneláku s kramarou. a musí absolvovať takéto veci, vieš. A vtedy si povie, že môžeš, že nás je drogy, auta, vieš. Zdravie. Zdravie, jasné. Zdravie. Hlavne to, že ťa ľudia majú radi. Napríklad ja to vidím sám, že... Sekunda, orovec plače, to ste v teda nevideli. Uh, je super vidieť to, že tí ľudia sa so mnou stotožnili, lebo videli tú tvrdú prácu, že som sa zobudil, išiel nakúpiť, nachystal som, stal som tam. Jasne, otváral som, kedy som chcel, ale každý deň. Uh -huh, uh -huh. Hej, all the proste. Dobre, takže čiastočne robíš to teda aj v gastre, že chodíš sem tam po nejakého slova. Ja, nejak zavolá... Momentálne uh, sme začali komunikáciu pokročilú z mob.tv, kde pripravujeme pre vás všetkých uh, nové veci, na ktoré sa môžete tešiť od nového roku, ale tie nemôžem prezradiť, lebo teta od nás správneho mi dá pokutu. Takže... Takže ty sa vlastne cítiš že viacej ako kuchár alebo ako osobnosť napríklad pred televíznou obrazovkou? Vieš, ja sa cítim jak uh, Juro Oravec z rozvodnej 13 z paneláku z 3. poschodia byt číslo 37 8301. Chápeš? Ja som chalaňsko, ktorý zažil a videl asi všetko. Zažil drogy, penáze, koks, vagabundo, chápeš, normálnu robotu v obleku, jak žebrak, pípať kartu v kantine. To kde si, to si. Ale nebudem jmenovať tú firmu, ale Apollo Business Centrum, druhé poschodie, pozdravujem <laughs> nášho vedúceho. Takže si normálne chodil na osmo, alebo na nejakú hodinu do roboty no, a bol chodil, si tam? No, chodil, chodil som tam. A ale... ako dlho ti to vydržalo? Už to tri mesiace. Čš, tak to ešte celkom dosť. Po koľko si povedal, že už to nedáš po tých troch? No, oni na nás chceli povedať trestné oznamenia, lebo sme spravili firmu vo firme. <laughs> <laughs> to je jedno. Dobre. Ale ide o to, že mňa vždy potom zarážalo to, že vidíš tých bežných, jednoduchých ľudí chodí tým spojom, trolejbusom a hlavne vidíš tie ženy. Nechcem teraz nikoho uraziť, že kvázi mravce, robotnice, že tie ženy slovenské naozaj si to odrú tie peniaze za tú výplatu a tie trolejbusy ráno sú plné tých žien, hej, tých robotničiek. Nehovoríš, ja som si love neužíval. A ne <sík> Užil som si ich, hej, bol som, jak by bol každý iný, hej. Každý, kto je vo vláde, prikorite každý krát. Ja som nekladol, ja som ich zabol rukami, hej. Ale jednoducho, tá hodnota tých peňazí je úplne inde, vieš? Že na mňa sa človek pozrie a povie si, že je namyslený z bohatej rodiny a ja hovorím, že rodinu nemám. Vieš. My sme to nejak doma uzavreli a myslím, že je tak lepšie. Pozdravujem týmto moju mamu, môjho otca a moju sestru. Dúfam, že mi nebudú písať k Vánocám žiadne drbnuté správy. A O rodine sa nerozprávam, teraz možno poviem prvých a posledných pár slov v živote a jednoducho je mi lepšie. Mm -hmm. Dobre, takže nepôsobíš tam ako nejaký, nevedieš tam nejaké bistro, nemáš tam akože nejaký gastro v tej Prahe alebo teda v, to, v tom Česku, lebo tam si teda odišiel um, do Česka. Momentálne žijem, áno, v Prahe, ak si spomínala a žijem v Prahe preto, lebo môj známy potreboval pomôcť ó, s nejakými vecami konkrétne v Prahe, na nejakých prevádzkach, vymyslieť nejaký koncept, nejaký know-how. A nejakým spôsobom, jak som tam bol, tak uh, tým, že Praha naozaj je metropola, uh -huh. že je tam strašne veľa kultúr, národností, funguje to tam, tak nejakým spôsobom som sa s tým stotožnil a mám tam kľud. Uh -huh. Mám tam kľud sám na seba, že nám sa zobudím na tej parískej, a vidíš tam tie vyfintené paničky s tými psíkami, ich ráno venčiť, každá Burberry, Gucci a neviem čo, vieš, ja tam sa zobudím, idem v župane do tej žabky, kúpim si polskačku vodky, drbnem si a idem na bicykel alebo idem si zabehať. A jednoducho, nechcem uraziť Čechov aj nikoho. Uh, vždy to bolo tak, že Slováci si oddali tú tvrdú robotu v tom Československu a Češi sa mali lepšie. A je to vidieť. A hlavne tá atmosféra v tej krajine je čo musím naozaj priznať, aj mi to je veľmi ťažké priznať, je tam uvoľnenejšia. Že aj tá predavačka v tom Lidli, čo zarobí tých 30 tisíc českých, je ústretová, vysmiatá, príjemná, hej, a jednoducho ten vibe v tej krajine celkovo je príjemný. Tam človek vidí policajta a nemusí sa bať. Uh -huh. Nemusí, že uh -huh. policajti, uh -huh. hej, schovávam sa, odbočujem do uličky, lebo som o polnoci vonku z autom a pritom nič nerobím, idem s z večera, hej, tam keď policajti človeka zastavia, tak fakt to musí už... uh <coughs> napríklad zastavili uh, v centre, keď som ešte nepoznal Prahu. Teraz chodím samozrejme v Prahe, jak v Bratislave, bez vlastne. GPS-ka. A išiel som cez zákaz viazdu, kde boli na autobusy na Florencii a ma zastavili policajti, tak vždy vystúpim za auta a hovorím, prepašte, čo som urobil. A oni, že išli ste cez zákaz viazdu a dali mi 100 korun symbolických českých pokutu, 3 eur, <coughs> alebo 4. Hej. Na Slovensku, kto by to spravil? Nikto, hej. Uh -huh. A jednoducho tí ľudia v tej krajine, to je vidieť, že sú spokojní. Aj keď prišla korona, tak uh, bolo vidieť v tých obchodoch, nejak u nás, že hr korona, ideme nakupovať, my ideme všetky úspory na zasoby a za dva týždne nebolo vidieť v tých košikoch nič. že chudoba. Uh -huh. V Čechách prišla korona, stále bolo tak isto. Ľudia pri pokladniach, plné košiky. Poviem, týka tatko z bankov, idú nakupovať, mámo ja jdu po pivo. A on má svoj košík a tam si drbne 4 prepravky pívané a on je spokojný. Hej, a mamka nakupuje ďalšiu hodinu v tom mm -hmm. nákupáku, hej, ako potraviny. A čo som povedal, sú tam vlastnejšie potraviny, uh, je tam vlastnejší život. V rámci toho, keď človek uh, zarába tie české peniaze a má tú korunu, tak mu to vyjde. Jednoducho, zaplatí si nájom, zaplatí si stravu, buď si kúpiť niečo na seba alebo si ušetrí. Mm -hmm. určite cítim to, že odkedy prišla korona, tak som si spomenul na Romana. A ako pohode, vieš, jednoducho, tí Češi oni sú iní, vieš, oni sú viac v pohode a je to hlavne cítiť, že, vieš, tam vidieš, že sú peniaze jednoducho, tam vidieš po normálnej dedine, vidíš, že tá dedina je upravená, obyčajná vec proste, v dedine zástavka za zadečky, má zástavku, je tam kôž, je tam svetlo, veš, je tam ten rozpis proste, ktorý je digitálny, hej, na niektorých no. miestach a jednoducho je vidieť, že tí Češi sú proste popredu, sú bližšie k tomu západu a je naozaj vidieť, že tie služby, ktoré ponúkajú občanom, či metro, električky, nočné spoje, napríklad tam chodí električka non stop, hej? Ako ty môžeš vnímať inak rozdiel gastra v Bratislave a v Prahe? Lebo ty sa v tom asi dosť význaš. Vnímam to tak, že proste je to mesto, ktoré je metropola. Sú tam rôzne kultúry, rôzne národnosti. Každá tá národnosť, každá tá kultúra má tam to svoje, čo proste varí, čo pečie, čo ponúka alebo serviruje na ten dish. A jednoducho, to nejak tú nedelu, že kam sa idem nájsť? Idem uh, do racingu, alebo idem uh, galbancom na kebab do Mlinskej, lebo všetko je zavreté. Uh -huh, tam proste človek sa naje. Môže sa ísť nájsť tam a tam. A jednoducho hlavne tie večierky, čo to kvázi okopírovala, nie žabka, ale okopírovala, tie malé obchodíky u nás, také tie červené. Uh. Počkej, kúp, nie, Malina, nie? Malina, Malina no. to kopírovala vlastne od o, tých českých obchodíkov, čo majú tí Vietnanci a ťamani a len oni, pingpongáči. tak jednoducho, to je super, že to prišlo aj k nám, že človek proste príde do obchodíku, kvázi, že má tam aj pečivo, zeleninu, trochu drogerie, cigarety a alkohol uh -huh. a jednoducho, napríklad ja mám pri dome kúsok, mám Maniho, to je Ind, to je indická rodina a oni sú otvorení 24-7. A v podstate je to o veľkosti jednej takej klasickej kuby jednoty. Mm -hmm. A človek naozaj proste príde hocikedy a majú tam to, čo človek potrebuje z tých základných potravín a vie prísť doma a vie to navariť, hej. Čož v Bratislave proste človek vytáhne paty z domu a kúka doľava, doprava a hovorí si, že no... Kam idem? Tvoje cestovateľské destinácie, kde, ktoré si prešiel? Precestoval som celý svet a miesta, kde že ten najjednoduchší život ma najviac ovplyvnil, hlavne tá chudoba. Lebo človek, keď sa vrátil naspäť do civilizácie a do Európy a tam odkiaľ pochádzal, alebo do toho mesta rodného, jak ja síce som na bratislavčan, narodil som sa v Ilave, ale mm -hmm. od jedného roku žijem na Kramároch. Nie v Bratislave, ale na Kramároch, opakujem. Tak jednoducho. Na tom sídlisku bol kľud, nebola tam vojna, nebolo tam nasilie, neboli tam vraždy. Dobre, sem tam nejaké auto vybuchlo pred domom, to boli tie 90. roky. Ale jednoducho, tí ľudia z tých, uh, chcem povedať, že tretich krajín sveta, tak uh, sú odosobnení od tých uh, materiálnych vecí a od toho konzumného sveta a malomešťanského života, ktorý si my tu žijeme, hej že či mám väčšiu cicinu, alebo či mám väčšia frajerka Perry, alebo či mám Lambo, alebo či som vyfúkal desinu koksu, alebo či som susedovi ogrcal dvakrát parapetu, tak proste tam ti ľudia majú ho má jedny žabky, jedny kraťase a je zdravší, spokojnejší a hlavne sa teší na to, čo bude, lebo vie, že bude dobre, lebo je tak nastavený. U nás ľudia proste v Bratislave, primárne všetci začali proste fetovať, lebo je to nuda. V porovnaní s, s Prahou môžeš povedať, že tu sú drogy dostupnejšie, alebo že aj viacej ľudí je im otvoreným. Ty to môžeš asi porovnať, podľa mňa sa stredovieš, že aj možno s ľuďmi, čo si tým nejako prešiel, alebo neviem, asi sa vieš tak na to ja pozrieť. Ja chodím aj 15 na školy, základné o drogách. U nás skôr by som povedal, že tie už teraz deti, čo aj a berú drogy, tak jednoducho chcú byť trendy, hej. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. Ale není byť nafetovaný, byť trendy. Nafetovaný je byť trendy vtedy, keď ráno sa zobudím, drbnem si na a viem to len, ja sadem do auta, idem do banky, idem na úrad, idem na stretnutie, nikto nevie, že to má sebe. Mhm. Uh -huh. A vyprodukujem za ten deň oveľa viac, alebo vymyslím oveľa viac vecí, hej. Sú samozrejme rôzne druhy drog ktoré proste človeku vplyvajú na mozog, niektoré pozitívne, niektoré negatívne a každý si vyberie tú svoju, hej niekto si dá dve bonga a vypnutý celý deň, hej, a toho baví, tak super. sa to baviť, niekto si dá niečo, niekto si dá hento, hej. Ja som vyskúšal 99% rok na svete a je niečo lutujem, lutujem ten čas, čo som na nich strávil, kým som pochopil, že ich nepotrebujem k životu. To bolo aký, časový úsek? Od 19 rokov do 29. No tak celko, to ti 10 rokov ušlo. Ja 32 a som povedal, že už keď po 30 -ke proste budem niečo absorbovať alebo experimentovať, a sa to bude do 40 -ky. A som rád, že sa to zlomilo v tej 29 a ja každý hovorí, musíš ísť na liečenie, musíš neviem čo, musíš tamto, vôbec. Proste človek sa nám zobudí a zase zistí, že to nepotrebuje. Tak to bolo akože teda aj u teba? Samozrejme. Zo dňa na deň? Úplne. A zmenilo sa ti myslenie, zmenilo sa zmenil Kde sa ti život? Kde si mi, videl zmenil, najväčšiu zmenu? Zmenil sa mi, zmenil sa mi pohľad na život určite. City sa mi zmenili, som chladnejší po tých drogách. A zmenil sa mi pohľad na ľudstvo. Mm -hmm. Čo teraz na neho hovoríš? Že ľudia sú hlúpi. A nepochopili 21. storočie, ktoré prišlo a ich to zožere. Ako, ako, by sme ho, akože čo, čo, máš pocit, že ho nepochopili? Že sme moc materiálne? Poviem, zále... obyčajný príklad. Nastupím, dneska som nastúpil do trolejbusu u nás na Kramároch chytil som sa toho madla, mm -hmm. samozrejme na čierno pozdravujem dopravný podnik. A všetci, jak ovce, do toho telefónu tam zobu, ako keby, že one hrajú nejaké ovoci. No, ja ty si hovoril, že si sa takto odputal od sociálnych sietí, preto som ho že... Ale ja chcela, som nikdy si te... ani v sociálne siete nešiel, ako som vždy pozeral, aj je porno, to pozeral od malička. Ale to nasypil ja som do trolejbusu, to chcem dopovedať, a všetci tam zobali do toho telefónu, ako keby, že majú z neho one vyťahnuť, one chleba. A ja som tam stál a kúkal som, to teda Kúkal. pohľadmi som sa pozeral na tých ľudí a s niekým sa človek stretne v tom trolejbuse a s niekým som sa stretol a normálne to bolo nepríjemné, že sa na neho niekto pozera. Mhm. Mm že nebolo to zvyknutý. Presne. A to sa zmenilo za tých 10 rokov, že keď sme my chodili do školy na poligrafickú do Rače, tak jednoducho nám sme nastúpili do električky na Račku a kúkali sme na <coughs> z Račianskej, z obchodnej akadémie, z Hubenky a človek kúkal čajáčky ako mali sme v tej telefóni, hej? Mm -hmm. Ale nekúkali sme do tých telefónov a nedobali sme do nich hry, aplikácie a neviem čo všetko. Hej, stál si na račku s tú kabelou, s tými širokými gaťami, v tom teplakovom komplexe, so zlatou reťazou a kúkala si na tie čajky, čo chodili okolo z tých iných škôl. Jednoducho. A ty koľko trávíš času na telefóne v dnešnej dobe? Ja momentálne žiaden. Ako len na koho? ho máš, aj, alebo na audio správu, ak si hovoril. Uh, ja SMS-ky nepíšem, ani uh, vôbec nepíšem, lebo ja mám strašne prsty, čo ma celkom <laughs> A ja posielam voicemail, lebo pre mňa to je jednoduchšie, lebo uh -huh. vlastne človeku poviem to, čo chcem a sa s tým dohodnem a telefón ja berem v podstate komunikačný nástroj na výrobu peňazí a nie na marnenie času. Ako, uh -huh. Dobre, zapnem si GPS-ko, keď neviem, uh -huh. kde som, hej, alebo keď som doma a čajka ma fajčí a proste moc, on ona tu chtíva, tak si ju natočím, keď sa vidí vlastne na internete, si si nerobím srandu, hej, ale nerobí si srandu. <laughs> Ale ide o to, že telefón podľa mňa má slúžiť človeku a nie je človek uh, telefónu. Mm -hmm, mm -hmm. A ľudia to nepochopili, lebo všetci hrajú hry, aplikácie a on mi napísal. A ja mám brutálnu vec, čo si strašová ľudí neuvedomuje. Stretiem nejakého známeho, alebo aj toho jedného kamaráta, čo mám mi hovorí, že videl si, čo som pridal na Facebook? hovorím, <laughs> že ne. Že jak to, že ty to musel vyhodiť v tom newsliste? hovorím, že ja nikoho nesledujem. Koľko sa ľudí na, na, na Instagrame? Máš to, to ja je tam ten teraz si poviem, sledujem no. 13 ľudí. 13 ľudí sledujem Reel a ľudí všetkých, čo mám na Facebooku, čo je asi 2,5 tisíca, tak každého, ktorého si pridám do priateľov, dám, že zrušiť sledovanie. Uh -huh. Sledujem reálne na Facebooku pár stránok, ktoré ma zaujímajú ohľadom hudby, alebo sú to nejaké, napríklad je tam taká stránka japonská, oni pridajú rôzne zaujímavé fotografie či umelecké, alebo mm -hmm. logotýp, proste je to atypická Nejaká stránka. kreatíva. Hej, mm -hmm. presne tak. Ale ináč nefollowujem nikoho, a nikoho nesmýšľujem. Napríklad teraz mám 14 uh, sledovaných, hej. Mm -hmm. Mám tu, že Paríska Luxury Bag, to sú moje uh, tášky, uh -huh, uh -huh. to je môj obchod vlastne, čo predávame. Uh, resell, luxusné kabelky, dámy, keby ste na toho chcete, potom Gourmet Up, to som ja. Top sklady, top sklad, pardon, to je Sergej, to sú kamošové uh, priestory na prenájom. Army Shop Zalesak, pozdravujem, to je môj sponzor na oblečenie. Devan Art je čajka, ktorá proste robí brutálne ilustrácie, presťovala sa zo so Šuran zdá, do Prahy. Potom tie čiko Ferhat, to je prekupník s kabelkami. Malinka uh, by Store, to je spolužiak, ktorý no to... robí oblečenie a tak ďalej, vieš. Takže mám tu uh -huh. také, že sofistikované veci. Molotov, Praha, Graffiti. Nelly je street art, Honobobosu... Aké je jedlo asi? Honobobosu lodné kontajnery, dom z lodných kontajnerov. A mám tu jedného komerčného, keď mám byť akože, tak mám tu, že Banksy hoj. No, tak ale to čo, no vieš, to tiež, že mnoho nikto nikdy nevidel. Nikoho, nemám tu nikoho, nepoznám, nesledujem... Ne, ľudí všeobecne proste nesledujú. To, čo ako keby nezaujíma, alebo to, čo by ti uberalo možnosť času, tak to tým to, sa nezaoberáš. To, čo ma zaujíma, asi pozriem. Uh -huh. Asi prečítam. No dobré, a teraz keď si hovoril o tých taškách a tak trošku si to promoval, tak čomu sa teraz teda venuješ v tej Prahe? Ako kebyť živobytie. Ja momentálne mám veľmi bohatú priateľku, je to oligarchová dcera, do roboty nemusím chodiť. Žijeme v zlatom byte o... Takže teraz už o tebe ľudia môžu hovoriť, že nie si z bohatej rodiny, ale máš bohatú frajerku. Ja mám dobrú frajerku a ja som nevedel, že je bohatá. Tak by som to povedal. Takže je to, ja to pravda, hej, môžeme ti teraz veriť, že toto je pravda. Tak žiješ v byte za 100 miliónov českých hrieš. To je na tej parížskej? Uh -huh. Máš doma zlaté kľúčky, zlatý hajzel a máš doma tetuitku, pozdravujeme, tá nám varí a upratuje žehly. Takže ja sa nestaram. Uh -huh. Takže nemáš ani teraz nejaký vlastný biznis a... Momentálne som v štádiu pripravy uh -huh, projektu pre mol, ktorý vlastne vyjde na jar a tým sa budem venovať. Uh -huh. a momentálne sa venujem frajerke, a včera som trhal Čečinu, lebo trebalo Čečinu do... Si to po slovensky? Adventný venec. No, venec. Do venca a... Rozprávaš nejak po česky teraz vlastne? Vôbec, nikdy. Mm -mm. To je nejaký paradox, lebo uh, my Slováci si povieme, že Ukrajinci alebo Rusi, počujeme to najrečšie a také tvrdšie a rýchlejšie, tak presne Češi to majú s nami, so Slovákmi, že Češi majú rešpekt pred Slovákmi. Sa nás boja. Jak to, v tom zmysle? Boja, čiachom. že jednoducho, Pepa, on ti bude kecať a neviem čo, dojdeš pýtať takýto šrobík do Hornbachu, vieš. A mm -hmm. on ti bude hovoriť 15 minút, ako si povieš, že ho nemá, nevie, kde ho má mm -hmm. a zájebe ním 15 minút. Ja suseda, čo býva vedľa na terase, tak to iba pozdravím a skloním hlavu a idem preč, lebo ten so mnou bude hovoriť hodinu o vlastne o ničom. Mm -hmm. A oni sú hlavne strašne kecálkovi a, a strašne dlho všetko trvá, preto aj to porekadlo, čo majú, že práca nejde zejíc, práca neuteče, tak to fakt kurva tak je. A rozumejú nám, rozumejú ti, keď nerozprávaš sa po česku? Keď, veľmi... keď, hovorím, veľmi, rýchlo, alebo hovorím, ja hovorím, že kramarštinou, že hotán slova, tak mi nerozumejú mladí vôbec a aj v obchodoch proste majú problém a sa nás pýtajú, že do you speak English, vieš. Poviem, že hovorím po slovensky, brachu. vieš. Ale od malička som si šiel české filmy, češtinu, takže ja rozumiem všetkému. Až ja si na... myslím, že teda je všeobecne známe to, že my viacej rozumieme Čechom ako oni nám. Áno, ale tak keď ťa frajerka pošla do obchodu kúpiť čočku, círnu alebo cizrnu a neviem čo všetko, tak som tam chodil s Google Translatorom a zistil som, že to je šošovica, cícer a podobné srandy, takže z toho som bol úplne hotový. Hej, že... A hlavne čo sranda bola, keď som si došiel kúpiť do Bolotov Praha spray, quasi rat style, to je vlastne akože hrdzavý spray. Na, mám také odička na driftovanie doma, s tým sa hráme, keď uh, sa nudíme. Tak došiel som hovorím, že brácho, že hrdzavý sprej, on že žes. A ja neviem, čo je žes. Hovorím, hrdzavý sprej, hovorím, rád stál, ne? On že žes. A hovorím, čo ste ako, že ruku, alebo čo? On že ne, že žes. Takže je to také vtipné, že niektoré tie slovíčka majú také drbnuté, ne? Uh -huh. Ja hovorím, že cože? Vieš, takže je to vtipné, ale jednoducho tá čeština je taká vláčna. My sme takí striktí, že zavoláš, vybavíš, o tam o 6.00, mail, neviem čo, položíš, hej? A tá Slovenčina je taká rázna. A my sme takí, no jo, tak buď v klidu. A možno aj preto, teda, neviem, je to aj také, že je tam ten život taký pohodovejší, kľudnejší, teda? Že u nás je to také rýchlo, že nikto nemá čas, nikto nemá toto? Ne, u nás je chudoba. Keď na Slovensko a Čechy, tak u nás je chudoba oproti Čechom. Dobre, takže budeš pôsobiť v Česku, máš pripravovaný projekt, takže tam sa teraz chystáš straviť nejaké následujúce roky? Momentálne žijem v Čechách preto, lebo na Slovensku nemôžem šoferovať bez vodičaku, aj keď šoferujem, zdravím dopravnú policiu. A v Čechách dopravní policajti si nevedia overiť, či mám platný vodický preukaz, alebo nemám. Ako ja, to si to nevedia overiť? To ten systém, ktorý majú, na celé európsky, ale lokálny. Takže vždy im poviem, že som na nákupe a som si zabudol Aha. Vodičak doma. A u nás to funguje ako, že keď si vedie, u nás keď si zabudneš vodičák? To neviem, ja mám momentálne nevyplatené tri pokuty na mieste za 850. Tam je marenie výkonu úradného rozhodnutia. Keď to nesplníš do troch mesiacov, tak musíš robiť všetko na novo. Mm -hmm. To sa mi nechce už dva roky. Jasné, ale za nič iné si stíhaný není. Ne, nie som. Ani som nikdy nebol. Tak sa spýtaj, aké máš Vianočné menu ty? Vianočné menu, to je veľmi zaujímavá otázka. Budem mať Vianoce po XY rokoch dúfam také, o ktorý som vždy sníval. Ako rodina láska? Či ako to myslíš? by som úplne nezabil tým slovom, že rodina. <laughs> uh, bude mať pekný večer, jak uh, má byť na večer. Hej. S človekom, ktorého mám rád, ktorý mi je oporou a ktorému hlavne verím a môžem vedľa neho zaspovať a zobúzať sa každý deň. Takže je dôležité, nemáš vyriešené? Jedlo vôbec neriešim. Ak vôbec bude ten večer a deň taký, že budeme spolu, tak budem rád, lebo máme veľmi komplikovaný život na to, aby sme mohli byť spolu. Tak a čo je pre teba klasika na Vianoce teda? Tak teraz tetu Oravcov aj nadvihne pred Manka nám vždy robila uh, morčacie prsia zapekané so sírom a žampiónami a hranolkami bola kapustnica, bolo udené meso, bol zemiakový šalát a prvé boli oplatky s cesnakom. Parádička. A celkovo máš ktorú kuchyňu najradšej? Kuchyňu, ktorú mám najradšej, kde ma nechajú variť. Lebo si robím to, čo, na čo mám chuť. A to sú burgery? Ni či nie vždy? Vieš čo, ja jem len to, na čo mám chuť v daný deň. Uh -huh. Keď mám chuť dneska jesť iba ovocie, ovocie, mám chuť zeleninu, jem zeleninu. Chcem cestoviny, robím cestoviny, chcem meso, mám meso. Hej. Takže ak si povieš, tak máš. Nie, ak si poviem, na čo mám chuť. Uh -huh. Ale samozrejme, keď niekto niečo pripraví, tak nepohrdne ma okoštujem. Hej. Ale samozrejme, potom aj všetci nerí, lebo sa dochucujem podľa seba. Hej. A to nie je, že by som pohrdal tým jedlom, ale jednoducho nechutí mi tá varianta toho jedla, ktorú mi niekto pripraví na ten svoj spôsob. Okoštujem ju a pokiaľ mi chutí, zjem ju celú, ak je bez odknutia, ale keď mi nechutí, tak si ju dochutím podľa seba. Juraj Oravec bol dnešným hostom nášho trebu podcastu a ja verím, že sa nevidíme posledný krát, že k nám dojdeš ešte po nejakých zase iných zážitkoch a vyspovedáme ťa. Ďakujem cáme. pekne, určite sa vidíme. Čaute, môj. milí. Čaute.